čaute naši diváci. Tady pre vás špeciálne prekvapenie, že som v skrini. Aj tak so mnou. Idem vám to tu natočiť. Je legendárna zubná kevka. Toto je legendárna, počkaj, ja ti to podržím. Ktorá vlastne, keď si raz umiete zuby, tak už nebudete ich mať nikdy žlté a stačí iba raz a môžete, či ja viem, vlastne sa vaše zubné kazy napravia a nebudete ich mať. Máte. Toto je toaletný papier, ktorý keď ho miniete tak a prídete k nemu o 30 minút neskôr, tak sa znova vlastne naplní, čiže je nekonečný. A tu sú také dve legendárne hodinky, ktoré napríklad, keď ste stratení v lese, tak pomôžu vám nájsť a môžu aj zmeniť počasie a iba dve existujú. A to sú práve tieto dve. Potom je tu takáto peňaženka, kde keď tam dáte 5 euro, tak ono sa to môže zdvojnásobiť na 10 euro. Čau. Môže sa to množiť. Tak asi to je, bude no, už to všetko. Bude všetko to. No ale ešte by som... No tak čaute. Čaute. Čaute.